Je to tvoja trpezlivosť, to je tie, kde máš pokušenie, kde máš skúšky, je to tam, kde je tvoja vytrvalosť, to je viera. A čo nie je trpezlivosť, nie je kutra, kde odákaj tu tino problémy o skúšky? Viera je modlitevným spolahnutím na Božiu moc. Opačami byli spolahnutie a de modlitba pre devleský rizor. Biblia hovorí, že keď sa modlíme, musíme vedeť. A druhá vidíme, bez modlíne spáčam ty rodel. Príslovie 3.5. Teraz ja všetky verše, čo sa vlastne týka viery vám tu, hej, a potom, keď budete chcieť, vám dám všetky verše, čo sa týka viery. Nebudem za všetky kázať, ale príslovie 3.5 hovorí, nádej sa celým srdcom. Pomáhajú vás byť meno, kde je socha, pojďte na výručine, máš kak kumene so bešen, hej, aby kamerou lovte šunel, socha, bakere, máš kak peste a rušine. Takže dávajte nám teda pozor. Príslovie 3.5 hovorí, nádej sa celým srdcom na Hospodina a nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. 1. Korinským 2.5 hovorí, ať sa vaša viera nezakladá na lidskej múdrosti, ale na moci Božej. Chcel by som sa ťa spýtať, čo je základ v kresťanskom živote? Čo je základ v čom kresťanskom živote? Viem, až by tak nepočal svojho základu za kresťanstvo, svojho základu za nedíro, či vypo. Či je to moja rozumnosť, moja intelektuál? Inodá miro, miri goči, miro... Moja múdrosť? Miro intelektuál, miro charakteris. Nie, to je viera. Naodaj, opača vypo. Viera je základ kresťanského života. Opača vypo, nie je základ za kresťanstvo. Ale Biblia hovorí, že táto viera nejak musela prísť. Ale Olaf Penel hovorí, a dápa, čo vybeď ma, ja dáre sa v diabel. Galackým 3.23, Galackým 3.25 hovorí, že dokud neprišla viera, byli sme zajaci, nie potom, keď prišla viera, nemáme ešte nad sebou dozorca. Hovorí, to ukazuje, že viera nejak musela prísť. Hej, že viera nejak musela prísť. Halleluja. Viera prišla z počutia Božieho slova. Páča mi ben ávia, olea stave šúďa olame de vleske. Viera prišla zo zvestovania o menu Božu, o menu Ježišom Kristom. Páča mi ben ávia, že sa skôr zvestíme na de vleske o nám. Môžeme si prečítať spolu skutky apoštolov 3.16. A pretože tento človek, ktorého tu vidíte a poznávate, uveril v jeho meno, moc Ježišova mu dala silu a zdraví a viera, ktorú meno Ježišovo v ňom vzbudilo, úplne ho uzdravila pred vašimi očami. Vieme, jak Peter a Jan prišiel do chrámu, tam bol taký, ja mu hovorím, že nemám zlata ani strebu, ja mu dám ti to, čo mám. V mene Ježiša Nazareckého staň a choď. Čo sa stalo v tej situácii, čo sa stalo v tom momente? Som pre začiatku tej situácii a Janem mu dá príbeho zo Peter. Ján a vlazan ako chrámos, ode sa stiaďa jekes. Som začia presne ako. V tom momente, keď mu Peter povedal, že v mene Ježíša Nazareckého vstaň a choď. A to dá moment, celo Peter leské peňa ušťa do návek mistovského ča. Tento muž, keď počul meno Ježíš. A dá mano sa šutňa leského návek. To vzbudilo vieru v ňom. Toto meno vzbudilo vieru v jeho živote a to ho uzdravilo. A dále s kandou páčami bien, a dále sa stiaľte, sa šuňa ona ve Kristovského. Meno Ježišovo vzbudilo vieru v nás. Ona ve Devleského, Kristovského, andou páčami bien, andramen. Čo viera urobila v našom živote? So kerenu páčami bien, andramen. Viera nás zachránila. Zachránila. Viera nás uzdravila. Zastiarela. Vyslobodila nás z našeho trápenia. Veľa menávia, veľa mám trápišanec. A počuj toto. A pôsobí v nás, aby sme chodili v pokoji. Kera má trámenia, opačami men. Do vody. Je píraz. Píraz a do pokoju. Hovorí Marek 5.34. Otvorila naše oči, aby sme mohli následovať Krista. Bum radia Mariáko, otešaj čas spolu Ježiš. Táto viera je veľmi dôležitá. Opačami byli dôležitou. Ja si myslím, že bez tejto viery... Mám ti kontuj na pilada, opačami byli. By sme nikto nemohli žiť. Našti by
že diabol zbiel opačovýbe. Viera ma zachránila. Opačovýbe ma zachránila. Keď si počul Božie slovo. Zašúďal Olav na dobre smerom. Keď si počul meno Ježiš. Zašúďal Olav. Zbudilo to vieru v tvojom živote. Ani opačovýbe na tvojom živote. Táto viera je závislá na jednej veci. Opačovýbe je závislý pre jednej veci. Na zmrtvých stane Ježiša Krista. Bo Ježiš prihodol, že Ježiš už tiahne do hrobov. 1. Korinským 15.14. A keď Kristus nebol skriesený, naša zvesť a viera je klamná. 1. Korinským 15.17. Keď Kristus nebol skriesený, je vaša viera marná a vy ste ešte vo svojom hriechu. To Kristus nás už tiahne do meribena, ako to má opačovýbe len jeva i marná. Ako my tme fúr sa nám do svetu, za nebeské rebíny. Keď Ježiš Kristus nestal z mŕtvych. Keď by ovno už ti jazal, to nome rybe. Keď je to všetko k nám, to my sme tu zbytočni. To sama de Eva. Nie si spasený. Tam sa zachránime. A zbytočne hovoríme Ježišu. Eva pne nás pras. Nikto sa nedostane do neba. Nikto načala do zemus. Už vôbec pohania. Má nám vôbec pohania. Ale o čo mi ide, že táto viera je závislá na zmrtvých stane Ježiša Krista. Lebo som nám vyčal, tá páča by byť závislá pre Oda. Prečo si Petro? Ježiš už dňa dolo meribe. Prečo si Petro 1.21. Cez Neho veríte v Boha, ktorý ho skriesil z mŕtvych a dal mu slávu, takže sa vaša viera i nadej upína k Bohu. To sláva Bohu, že Boh poslal svojho Svätého Ducha a nenechal, aby sa jeho milovaný rozpadol v prach. Ale na tretí deň jeho duch skriesil z mŕtvych. A preto duch, a preto tvoja viera sa nadeja. Preto tvoja viera má smysel. A čo dať, kde páčame bez nádej, smysel. Preto tvoja viera a všetko, čo tu robíš, má smysel. Až na samom sú kerezade, sú sikáve, sú páčovský, kde sú smysel. Víš dom, že viera spojuje hriešníka s Bohom. Viera spojuje hriešníka s Bohom. Čane som do páčami ben, anel hriešníko spiudel, viera spojuje teba s Bohom. Páčame by tu spojne ledové. Vieš, poviem ti také malé svedectvo. Keď som to už jedno dlhšie často som sa dobroval na skupinku a keď som sa modlil, Duch Svätý ukazoval veci do slova, veľmi do tvojho slova. Penám, ktoré sú svedectvo, sa bez prípravy na vás, bez skupinka, odol ma presýkal vás pod veci. A v tej chvíli ja som bol na kolenách a na dlaních som. Som vás prokočal. A v tej chvíli Boh ku mňa prehovoril. O tom vakedlosti. Povedal mi jednu vec, ktorý zmenil môj pohľad na všetko, čo sa pozeral. Povedal mi jednu vec. Som rád, že som ťa našiel. Peňa mám jednu vec a voda. Vláda zmeníte sami na pohľad. Som rád, že tu na rakvi. Boh, keď mi toto povedal, že som rád, že som ťa našiel, že si ma našiel, ale toto, keď mi povedal, tam som videl, že Boh je rád, Boh miluje tie časy, keď sa blízko nie. Odel sa ma viada, teď je hino, rádoj ma na rakia, hemeneský púdu, som rádoj ma na rakia, ale odel rádoj daj Deus, rádoj, cikávala ma viada, ktorý sa viem na rakia. Boh je rád, keď sme s ním v jeho blízkosti a v jeho prítomnosti. A to môžeme len skrze vieru. Do kámo furtáva len skrze prítomnosť, o vinu rádu, a dal šajca, čo sa zopačali to. Biblia hovorí, že nemôžeme sa ľúbiť Bohu bez viery. Olav, ten o naši bez páči nás vedel, s kým jeho páčali. Nemôžeme sa mu ľúbiť. Nemôže sa zalúbiť Bohu, ako veľmi hodne služobníkov hovorí Biblia. Abraham bol nazvaný priateľom Božím. Noé sa zalúbil Bohu. Prečo lebo je malý vier? Abraham sa spriateli z ledelesky, opáčil nás z ledelesky, sa sa zopáčali. Židom 11.7 a potom 1. Božišova 6. kapitola hovoril o jednom služobníkovi, Noé. A bola v tenhle plných služobníkov spolu Noá. Boh mu povedal, že má postaviť archu. Odleské peňa tračalo archa, lode. Že teraz plánuje zalúbiť celý svet. Hovorí, že ho bolelo srdce. Že plánuje, že zničí celý svet. Ale to je
zničila svetosť, odele manuše, odpukala sme svoda sukerna zo manuša, že sa bolo zaplavilo. Boh si zvolil Noéma preto, lebo Noé bol spravodlivý. Odel bez kriha, ale Noé vašiel, aby som spravodlivo. Bol bez úlohy. A sa udela s polotrom, lebo bez krvávky, že nemusel vás nikto. Bez úlohy znamená, že žije oddelený život pre Boha. Že žil oddelený život pre Boha. To je zvolá bez úlohy. A tak Boh chcel zachrániť. Ale čo ho môže zachrániť toho Noé? Keď bol v tej situácii, čo Boh mu povedal, postav archu a zachránil ťa. Odel tenele Noachovské, a čo archa, umetu, zachráni nava. Čo Noé mohol urobiť? Mohol si povedať, že toto všetko bola halúzia, že to nemá zmysel a že to bol možno nejaký sen. Možno Noé predskúšajú finansov zda sumu, ale povedal sa mi halúzia sume šundu. Že to nie je pravda, radšej nikomu o tom nepoviem a neurobím nič. Možno však keď ho Noach to napená voda, nikaz by som mal vyprieť voda a napená nič. Ale vieš čo? Noé vedel, že keď Boh k nemu prehovoril, on na čo musí robiť. Noach džanje, podal také si prevaker, že? Podal majne také. Boh nás stále privedie k rozhodnutiu. Podal nám anel, ktorý by ste rozhodnil. Či postavíš archu, či nepostavíš archu. Čačave je archa, lebo na. Čo sa stalo? Noé zasadil svoju vieru v Božie slovo. O Noach, ani opačavibe na Andola, kde v Leske osýkať opačavibe. Slovo, ktoré hovoril Boh, čo mu povedal, postav archu, zachránim ťa. Oda lav som skrpenie, oda lačave, ja to vete zachránim. Pioda sýkať opačavibe, Noach. Noé zasadil svoju vieru do Božieho slova. Lebo Marek 9.23 hovorí, že všetko je možné veriace. Všetko je možné veriace. Marek tenel o Ježiš sa hovorí možno, ale sme kopača. Amen. Vieš čo? Ja dôverujem Bohu v tom, že keď budem mu veriť a budem ňou dôverovať, že bude robiť v mojom živote nadprirodzené veci. Amen. Kopača vie, keď sa dôverí na vale, ten les je odokedla pár veci na mýho života. Keď sa pozrieš na veľa prorokov v jejich živote, prorok Daniel bol v peci, bol mrieži z Dubaje, ale keď hovoril o Bohu, on ho zachránil. Amen. Keď nechám dola, vtedy kiam dola, tu proroky, o Daniel sa sa. Leskere priateľia sa číde Andeja, ale dôverené nás do Debresko, ale zachránite. Amen. A tak Boh robí na prorocené veci ľudí, ktorí veria. Amen. Vieš čo, ja si myslím, že Boh nežije podľa našej prirodzenosti. Boh nie je obraz našej prirodzenosti. Boh, my možno niekedy hovoríš, že moje prirodzené, prirodzené, že hreším, prirodzené, že robím veci, to je prirodzené. Možno v Arkenátke prez na míri prirodzenosť, mejavke sa som, ktorá v obínosť, ktorá vo veci, ktorá čo zelky, pretože idú da normálne. Boh nežije v našej prirodzenosti. Odol nadživa nám to dá svoju Amen, keraz, o nalač veci sú amen sikavac, o tom nalač bez pamúda. Boh je nadprirodzený. Ale je nadprirodzený. Biblia hovorí, že lebo ten, keď hovorí Biblia, že o pokoj, ktorý prevýši každý lidský rozum. Je skoro pokoj prevýši nad sálu, ak máme Goči. On sám prevýši ľudský rozum. Amen. O prevýši nad sále, na duše. Prečo? Lebo nie je nejaká, tam nie je žiadna ľudská prirodzenosť. Tam je Božia nadprirodzenosť. Amen. To je na ne nič, ne manu šesta, ale on je zor, ne debeský, neskýdý prirodzenosť. Ani Ježiš nežil ľudský prirodzený život. Ani Ježiš načil vás prirodzenom manu šest, prirodzeno živý pen, telesko živý pen, načil vás Ježiš. Ešte o živo narodenie bolo nadprirodzené. Narodenie bolo nadprirodzené. A? Že malé ste ho povídať, národ. A? Na, národ je od staro Ježiš uja, to je sedno duchos. Všetko, čo robí Boh, je nadprirodzené a bude to robiť, co to robí Božiky. Závod, kere vodom je nadprirodzeno a bár. A bude to robiť v tvojom živote, kde budeš veriť. Kere vodom je 1. Korinským 16.13. 1. Korinským 13.
Дейте, стойте во вере, будьте смужили, будьте силни. Оламаме ке си како трача за топача вибе. Я вас урала, Бог. Нам говори, дейте, где и нас, трача за топача вибе. Стане во вере. Трача за топача вибе. То знамена, же ти да че мусиш остати, а бить ви треба. Расту. Мене сте ячо, мене сте ви требало, мене сте дейна, ти баро за тога. Кед ви садиш кито, а будеш устале заливати и радски говори на Христа. Добре годи, учите ли нас, добре. Амен. Те, не будеш поливати. Кед ви садиш кито, а будеш устале заливати и радски говори на Христа. Те, не будеш поливати. Кед ви садиш кито, не будеш свали устарати, и радски не. Кога ќе буде стара до тој кветок кој засадиш, будеш го поливати, то вирасти. Така и твоја вера буде претекат со твојот калиф, ако буде стара во вера. А кога ти ропача вибе, барола претекила, се зда калиф за тој кодот, а че ја ропача вибе? Аш приде Ježиш. Заравно утре. Говори Библија, же каждје во кого го види. Кога Олав са, кога ти кога дојег ја? Приде во своја муси. Павла Небески Ризор. Во своја мајестат, во шетко чо је. Небески Рислава. Приде Ježиш, а ми го видиме. Луѓа кто је упреботни, они го видиме. Мануша се разрадите, се разпреботните, саколе стикало. Кажди је, чиво мило, чиво не миловал, стрели го видиме. Саколе стикало. Некто са буде укривати. Некто буде говорити, ото је мој пан Ježиш, видим дома. Можно ва рако безгарува, можно ва рако се кажа, а, да е мило рај, вежиш, маѓав кери. И Бог, Ježиш, ке ти приди, Бог се најде зелно веце нас, кој е вера. Орај са рапно, Ježиш, в камен јег веце те рако, па че вибе, са Бог тоѓа да. Туто веру, то и Бог дал до тебе, че Бог да. А да почем ме са Бог тоѓа да, то? Че е да. Со едно дарно злеста. Бог пребудил твоју веру. Тој е дар вери, Бог спасене не е за нас, тоа што сме се заслужили, е тоа дар. Амен. Одат тоа дека тоа пача ми бе, а да на неа метра да е леста. Шетко што будеме робити, мусиме робити во вера. Само во сокрајаме не се пача ми бе тоа. Во шетко што робиме без вера, робиме и тоа без благости. А се сеже Божја вера премо живот е само Бог. Амен. Имам ти готовина во Јоба, пача ми беле, дебескиро, прекалма и самотно одело. А шетко че роби без боја и грех? А саборо со кера пијало, дел ги пинос. А кеѓу си да че роби без боја? Те ма бари со кери аз пијало, дел. Вера спојува тема с Бог. Пача ми бен спојна дух на Бела. А прето ти имаш приступ, прето ти имаш да приступ к живему Боговски за своја вера. Важда тук ти приступ ги одел, те стира пача ми. Lebo te, kto sa narodil z Boha, premáha svet. A to víťazstvo, ktoré premohlo svet, je naša viera. Hovorí 1. Jan 5.4. Boh odako Ian Trudel premáhinel. Ojle de vlesta premáhinel da svetu sabo. Oda sú víťazina preda svetu sme pačali, da sa vodra kvôdia drahne. Možno je tvoj pohár viery prázdny. Možno ti do pohár je prázdny. Možno je poloplný, že je napol. Možno projebaš je. Možno je plný. Možno je perný. Ale to nestačí. A na ňu dať. Lebo ja viem, že Boh chce, aby naše kalichy pretiekali. Amen. Odel kamer. Som spokojný s tým, čo mám. Ja som spokojný. Ale ja som má imal aj teraz, tak keď si má imal. Nie som spokojný s tým, teraz čo som naplnený tento kalich, nie som s tým spokojný, lebo viem, že Boh mi dáva viac. Lebo viem, že bude plný. Аз съм спокойно, оле, кът си манчахина канале, да не са поджанал, че да си путен, прекалваме кома дела путен, рано. Нигде не хцем бъде спокойно. Що е ме кома да е спокойно, оле, кът си манчахина? Хцеш бъде спокойно? Тука ме сте спокойно. Не, бъде спокойно. Да, спокойно. Будьме припоени на тото вяро. Да, напоиме продал, преда бачо. Я днеска волам празни калихи. Вода ти ме кама вторична. Я днеска волам полупразни калихи. Ола со не проекаш перарделе дебле. Ја волам плне калихи. Не вичинам веолен саме и не перделе дебле. Аби си днес пријал напълнение од Бога. Која да джиме шајн, не ја ми спремирате сам напълнение.
Aby Duch Svätý si sadol na teba tam, kde si. Ducho Svätý bez krote, bez hľada život. Odekaj sa. Aby konal svoju prácu. Kero bez kery Boč. Všetko je s teba, Duchu Svätý. Zavoro tuta sena. O, tak som rád, že ty si na tomto mieste. Aj kerov sa devo, tu sa prerad. O, Duchu Svätý, ty si tak krásny. Devo, tu som, aj som šúkal sentu. Ďakujem ti, že plníš našu vieru. Pane, kera tu je prerade za mám počali Boha. O, ako David hovoril. Ako sa ho David prerad. Že plníš, Pane, o kalich. Prerade sme o kalich. Že plníš, Pane, tento kalich. Prerade sa udeva, o kalich. Ja ťa prosím, aby si natvoril oči tam, kde si. Ako v tu panty, Riako. No prosím ťa, keď vidíš, či si prázdny, poloprázdny, plný kalich, akýkoľvek kalich si, tedy, keď tu sa sám, zatvor svoje oči. Panty, Riako. A tak, prosím, aby ťa napomnil dnes. Mám hledal, aby som ja radšil túto peradu. Zatvor svoje oči a modli sa. Panty, Riako. Duchu Svätý, ja ťa chválim. Svätý Duchu, ja tu bájam. Ja ťa prosím, Duchu Svätý. Ja tu mám ho, Svätý Duchu. Aby dnes hľadal živé. Si plný. A tebe drahé sa tak živé. A tak menej Ježíša Krista ťa volal. A do návle Ježíšov skoro tu vyčínam. Urob krok viery. Ker o krok po zemi počali. Pozri sa na svoj život. Plný si kalich. Ty, ty ročový plný. Si pernú kalichus. Ať si akýkoľvek kalich, ja ťa volám do predu. Viete, sarsa, herárka, je tu vyčnavá. Aby si prišiel dopredu. To, že len vstaneš na svoje nohy, brata, sestra. Oleja, oj, už tie, v týre pýtre, prala pene. Ty ukážeš Bohu, že chceš byť plný. Ale ja si kamec, to je leské, že kamec, to je tiel herárka. A že chceš pretiekať. Že kamec, je pretekina. Halleluja. Tak chcem, aby každý, kto chce byť pred, aby pretiekal, aby si sa postavil. Čo tam mám sako, pokáme tie hrady, len tie vleja, my už chcem bez krvný. A budem, ktorý budem sa počítať. Uávam hlavu, to je milová pohľaška. Halleluja. Dneska môžeš pretiekať, brat. Oh, yeah.